Janka, odchádzam do nočnej, prídem zajtra. Čo robíš? Nestíham. Kde nestíhaš? Musím ísť k Jane. Veď vieš. Ja ti to vynahradím. Vieš čo, nechápem? Prečo si si našla zadaného? Ale to tak nie je. Vážne? A ako to je? No predsa on ma ľubí a jeho tiež. Ale veď on má priateľku. To ti vôbec nevadí, že z ňou spáva? Ale mne Marek povedal, že čaká na tú správnu chvíľu, kým jej to povie. Bože, Paťa, ty si hlúpa. To si fakt myslíš, že keď ju doteraz nenechal, že sa to teraz niečo zmení? No teraz už áno. Neviem o niečom? Budeš krstný. To vážne? Marek o tom vie, alebo vôbec teraz nič nechápem? Mi to musíš nejak vysvetliť? Úplne vážne. Marek o tom nevie a sa bojím, ako zareaguje. Ale prosím ťa, ako by mohol reagovať? Nepoznám ho až tak dlho, aby som vedela, čo robí. Čo ak ma opustí? Udrie? Čo bude na mňa kričať? Ale prosím ťa, veď si tehotná, by ti určite nič nezrobil. Ale ja sa toho bojím. Hlavne sa ukľudni a povedz mu to. Ahoj. Ahoj. Deje sa niečo? Musíme sa porozprávať. Veď mi povedz, čo sa deje. Som tehotná. To vážne? S Janou to dnes skončím. 17.